Aj záhradníci občas odložia rýle a motyky. Dneska tu strávime spolu so Stankom celý deň a budeme sa venovať malému mini projektu. Dobrých rád a nápadov totiž nikdy nie je dosť. Takto nejako sa oberá raketník, pretože má toľko trňov, že keby ste oberali každú bobuľku zvlášť, tak sa skutočne poraníte. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.